Prvé dieťa nášho mesta narodené v tomto roku prišlo na svet o čosi skôr ako v roku minulom. Už 3. januárový deň krátko popoludní sa v skalickej porodnici ozval plač malej Teresky. Manželom Ane a Marianovi Kolárovým tak pribudol do ich početnej rodinky ďalší potomok. Pri tejto príležitosti predstavitelia mesta prišli privítať prvého tohtoročného obyvateľa Holíča. Prišli sme k vám, lebo sme sa dozvedeli, že na začiatku roku ste mali radostnú udalosť vo vašej domácnosti. Ako prvý v Holíči ste boli, ktorým sa narodil prírastok ďalší do rodiny. Je to krásna Tereska. A my, vzhľadom k tomu, že tu začíname robiť takúto tradíciu, alebo teda robíme tradíciu, že každé občanka vítame, tak aj preto sme sa radi prišli, zablahoželať vám, aby sa vám darilo, aby vám rástla do krásy a pre šťastie a pre radosť vás a celé spoločnosti. Týmito slovami zablahoželal manželom Kolárovým k narodeniu ich ďalšieho člena rodiny a prvého tohtoročného dieťaťa v Holíči, primátor mesta Vladimír Horák. Ku gratulácii sa pripojila aj Anna Bilovská, ktorá odovzdala vecný dar a blahoželanie v mene Zboru pre občianske záležitosti. Nechýbal ani zápis do pamätnej knihy mesta Holíč a samozrejme spoločný prípitok. Patril predovšetkým malej Tereske, ktorá práve slávila 19. deň svojho narodenia. Tereska sa narodila v piatok 3. januára tohto roku o pol druhej po obede. Koľko merala a koľko vážila pri svojom narodení? Vážila 3600 gramov a merala 52 cm. Prekvapilo vás to, že je to práve dievčatko? Už sme očakávali dievčatko, sme vedeli, že budeme mať dievčatko. Takže ste mali pre ňu pripravené aj meno. Kto meno vyberal? Kto vám pomáhal vyberať pre ňu meno? My sme ho mali vyberané, akože vybraté už dávno, ešte pri druhom dieťati, ale sme ho vybrali spoločne s manželom. A mali ste vybrané meno aj pre prípad, že by to bol chlapček? Mali, Benjamin. Vy už máte teda štvrtého potomka. Plánujete ešte v budúcnosti rozšíriť ďalej svoju malú rodinku? Myslím, že nie. Z mojej strany určite nie. Z Tereskinho narodenia mali radosť nielen jej starší súrodenci Lukáš, Matúš a Barborka, ale z ďalšieho prírastku sa potešil aj v tej chvíli už štvornásobný otec. Ako ste prijali správu, že vašim ďalším potomkom je dievčatko? Tak my sme to v podstate vedeli už trošku skorej, lebo sme mali nejaké problémy a manželka bola na amniocentéze, kde už v podstate sme sa dozvedeli to pohlavie dieťaťa skorej, ale tak veľmi sme sa tešili, konkrétne ako chlapci boli natešení, že to bude dievčatko, už Tereska. Čakali už, ja neviem, koľko mesiacov dopredu, no takže keď to prišlo, tak sme boli všetci natešení, no chlapci si poskákali od radosti, no tak ako bolo to celkom spontánne prijaté ako radostná udalosť. Ako ste oslávili príchod najčerstvejšieho potomka do rodiny? No oslavy ako také, no sám som bol s deťmi doma, čiže na oslavovanie jednako nebolo s kým a nebolo ako, ale môžem povedať, že pripili sme si, štrngli sme si, aj keď nie šampanským, ale len kolou, ale tak prípitok bol, oslava bola. A čo by ste zaželali pri tejto krásnej príležitosti malej Tereske do jej práve sa začínajúceho života? No, snad to, čo každému inému, veľa zdravia, šťastia, lásky a myslím, že to je to najhlavnejšie v tom živote. Tak keby som jej prijala veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a nech je v našej rodine jej dobre, aby ju mali súrodenci radi a aby sme sa mali vzájomne radi. A k týmto úprimným želaniam sa s radosťou pripájame aj my.